Na východe svieti krvavé slnko vojny. Zomierajú nielen vojaci, ale aj tisíce civilistov. Oni nie sú štatistikou, nie sú nutnými obeťami vojny. Oni majú svoje mena a tváre. My vám vyrozprávame niekoľko smutných príbehov o ľuďoch, ktorí ako my pracovali, vychovávali deti, chodili do škôl, mali podobné radosti a problémy, ako my všetci. S žalom, smutkom a úctou vypočujme osudy jednotlivých ľudí. 24. októbra 2024 sa v meste Sumy rozlúčili s 3 členmi rodiny Kušnarevovcov, ktorých v noci 22. októbra zabila ruská armáda v ich dome. Matka, dcéra a teta boli pochované v kostole svätého Vzkriesenia. Chcela, aby som jej pomohla vybrať reštauráciu. Prišla som za nimi z Kieva. Vyberali sme reštauráciu, kde by oslávila svoje narodeniny. V Sumách bývame vedľa seba. Hneď ako došlo k výbuchu, zdvihla som telefón, aby som jej zavolala, ale Váňa mi už volal, spomína Ala Litvinová, manželka krstného otca Ani Kušnarovej. Niekoľko hodín pred smrťou Aňa, jej matka a Ala, príbuzná a rodinná priateľka, plánovali, ako dieťa 8. novembra oslávi svoje 15. narodeniny. Bol som v Kieve, zavolala mi kamarátka a oznámila mi správu, že dom zasiahla raketa, že susedia našli môjho otca a vytiahli ho, ale matku a sestru nenašli. Našli ich neskôr. Je to pre všetkých nás, samozrejme, ťažké, ale snažím sa otca podporovať, ako sa len dá. Utrpel zlomeninu hrudníka, rozsiahle telesné zranenia, ale drží sa, hovorí Ivan Kušnarev, syn manželov. Rodina a blízki priatelia navštevujú psa rodiny Jumu na klinike. Hovoria, že tento pes, ktorý utrpel popáleniny a poranenie oka, je teraz mostom, ktorý spája príbuzných s členmi rodiny, ktorých navždy stratili. Aňa vzala túto jumočku od dobrovoľníkov z útulku a vychovala ju, urobila z nej šampiónku. Bolo to citlivé dievčatko, také dlho očakávané. Bolo to bystré dieťa. Aniuta si vybrala tohto psíka, povedala, je mi jedno, či je to čistokrvná, ak potrebuje domov, vezmem si ju, spomína Ala Litvinová. Keď videla, koľko úsilia Aňa vynakladá na výchovu svojho domáceho miláčika, ale jej dohodla lekcie u cvičiteľa psov. Dvojica Aňa a Juma trénovala v telocvični v parku Kožedub. Zo začiatku sa pes všetkého bál. Potom sme jej začali obnovovať sebadôveru, začala trénovať, začala robiť tie triky doma a potom sme prešli na agility a začali sme chodiť na súťaže. Na prvej súťaži sa hneď umiestnila na 2. mieste. Bola to Anina najlepšia kamarátka, videla som ich chodiť na prechádzky do lesov a parkov, hovorí psovodka Alexandra Uska. Irina, Anina mama, najprv pracovala v 5. nemocnici, v laboratóriu. Potom pracovala v Chesed-Chaim. Pomáhala ľuďom v nemocnici a po nemocnici sa starala o staršie ženy v Chesede. Bola to milá žena, moja záchrankyňa, ktorá prišla vždy, keď som ju o to požiadala, hovorí Ala Litvinová. Boli to tie najlepší ľudia. Aj dnes som išla na Irininu stránku, kde ona zdieľala príspevok o tom, kde chcú ľudia žiť. Písala, ak sa rozprávate s dobrými ľuďmi, chce sa vám žiť, Boh si berie tých najlepších, hovorí Olena Taranecová, sesternica Anatolia Kušnareva. Vyrastali sme spolu s Ľudmilou, tetou Ane, a priatelili sme sa s Irou. Naše deti boli kamaráti. Ľudmila mala ťažký život. Neuveriteľne inteligentná, sčítaná, ale bohužiaľ osamelá. Dobre sme spolu vychádzali, spomína Svitlana Žeriobkina,
suseda rodiny Kušnarevovcov.